Přijďte u dalšího videa, já jsem to ten a tenkrát si to Mafie jednotka. Tady jsou peníze. Takovém. A začneme tím, že jsem se chcel ospravedlnit, že včera nevyšlo video, ale... Jste volný? Potřeboval bych hodit k nemocnici do New Yorku. Žádný problém. Ale my sa s Haličkom aj dohodli, ale potom na poslednú chvíľu povedal, že nemôže, takže nebude. A chcel som vám povedať aj, že mením úplný plán rozbehu, aj bude to tak, že ochutnávať bude iba v útorok. A ako to potom bude? Pondelok a piatok bude Mafia, to je vždycky. Útorok bude ochutnávač, stredu, štvrtok budú vlogy a sobotu a nedelu bude moja super séria, ktorá bude taká víkendová séria, aby sme mohli povedať. Ešte si musím nastaviť tú rýchlosť, aby som vlastne prekročil nejakú rýchlosť. No, ale chcel som aj natočiť Mafiu včera, ale potom mi to nevyšlo, pretože som mi to neuložil nejak poriadne. Takže, viete mať, tak ste včera nemohli vidieť video odo mňa, ale to je jedno. Takže idem teraz doprava. Výborne. No, takže chceme čo najrýchlejšie, lebo tlačiť čas a miesto na hardwareu. Takže by som chcel čo najrýchlejšie spraviť toto video a budem to aj exportovať, ale budem to exportovať si dám na USBčko. A potom spravím ďalší diel. No, alebo spravím ďalší diel, alebo spravím diel mojej super dobrej novej série a môžem vám povedať len to, že to bude Minecraft, ale bude to modovaný, to vám môžem povedať. Tady to je! Zastavte mi před chodem! Jasné. Zabáči. Díky, tady máte peníze. Ďakujem. To mám štěstí, že jste přijel. Potřebovala bych hodit na Central Island divadlu. Vemte to přes Juliano Bridge, ať jsme tam rychle. Jasné. Jak si přijet? Tak spravím všetko pre vás. Když ste krásna pani. A dosť nervózna. Oj. A za to, že bola stará, tak sa ľahko vedela uhnúť. No, to sa len predstavuje, že je stará. V skutočnosti je mladá. A nie. Ale táto hra má dosť také, by som povedal, ešte také nedostatky, napríklad sú také nejaké nevysvetiteľné veci, napríklad ako tá babka. Ale keby som sem išiel normálne, že s tankom, tak by sa ľudia aj tak vedeli na zemi. A keby som tu strieľal, tak by aj tak. To je ešte taká, že tá umelá logika, ale je ešte nie také dobré, ale môžem to ospravedlniť, lebo toto je už taká, som povedal, že staršia hra. A samozrejme si zaslúži byť natočená. A samozrejme, niekedy spravíme taký tutoriály, že ako sa dá stiahnuť Mafia zadarmo, bez toho, aby ste si ju museli kúpiť. A po česky. Takže na to sa môžete tiež tešiť. Oh. Au! Vždyť vy vůbec neumíte řídit! Ja vím! Já řídit umím. Vidíte, už to povedal za mňa. Tak, bude to. Stop. Tady to je! Zastavte mi tady u chodníku! No tuto, bežte! Tady jsou peníze. Naschledanou. Z dovidenia. To sa nehovorí dovidenia, ale z dovidenia. Dobrý den, nehodil byste mě do Hobokenu k Pompej baru? Samozřejmě, nastupte si. A prečo tam čaká? Čo čaká na ďalší taxík?
No. Takže toto je predposledná misia v taxiku. Tam to ďalej. No a môžeme ísť. No. Tak. A zime. Neviem, len 60 km za hodinou. Ale ja vôbec neviem, čo mám hovoriť, to je také nudné. No môžem aj o tom hovoriť. Že ten začiatok mafie je tak vynikajúci. A potom to trocha pokazili, že musíme jazdiť taxikom. To aj iba žere čas. A potom nám príde taká dosť ľahká misia. A potom príde tá najlepšia misia. A potom príde zase taká najniž misia a potom tá najhoršia misia. A my musíte vôbec strieľať ďalej po zle. No a ja pôjdem touto cestou, pretože sa mi páči najviac, lebo som už skúšal veľa ciest. A nie som kopírák. Preto by som myslel, že môžete tu maximálne jazdiť 30-kou. Keď idete rýchlejšie, tak sa vytiednite. Chcete nás zabít? To neumíte zatáčet? Sorry. Au, jak to jedete? Pozor! Promiň. Ja umím zatáčať, ale tlačí ma čas. A miesto na hardisku. A jsme tady. Zastavte mi úchodu, prosím. Okay. Tady máte, drobné si nechte. Ďakujem. Potřeboval bych hodit do Malé Itálie na parkoviště k obchodnímu domu. Vemete mě? Jasně, nastupte si. Jo, toto by náš poslední pasažér. Vemte to přes Giuliano Bridge a pak tunelem. To je nejkratší cesta. Nehovorte, ako by som to nevedel. Au, málem jsem si vyrazil zuby. Škoda. To je len málem. No, takže už sa blížime ku koncu tomuto dielu. Ja vám môžem povedať iba také rozlúčenie, môj koniec samozrejme. Ale to bude až za chvíľku. A samozrejme, ako tu môžete vidieť, je tam napísané, že Airport. Říkal jsem po Giulianově mostě. Tam Vy pojedeme snad tiež nevíte, niekedy. který to je? A ja vím, čo je to Giuliano Bridge. A ja viem, ktorý to je. A ja jazdím ako chcem. Muhahaha. Takže ideme. No a dúfam, že ste radi, aj keď som to už asi hovoril, že natáčam let's play pre vás, lebo mňa to baví a chcem si potom kúpiť aj mikrofón, aby ste ma ešte lepšie mohli počuť. Toto auto ide strašne pomaly. A ja viem, že mám tu 60 zapnutú. No, takže môžem povedať tak predčasne díky, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte like a odber. Ak sa vám to strašne páčilo, dajte like, odber a pozitívny koment. A ak sa vám to brutálne páčilo, dajte like, odber, pozitívny koment. Je to pekný. Všetkým vašim kamošom povedzte, nech dajú like, odber a pozitívny koment. A nech ty povedia všetkým svojim kamošom, nech dajú like, odber a pozitívny koment. Bum. No teraz sme na Central Island a už sa blížime k tej malej Itálie. A ja si dovolím trocha zrýchliť rýchlosť. Až na jednej Zpomalte trochu.
Snad se nebojíte. Dobre, je tá policia. No. Tlačím na pedál, takže musím ešte pritlačiť. Ale nie, už sa blížime ku koncu, už len takýto kúsok. A počkáme, keď sa nám to uloží. No a potom bude ďalší diel, samozrejme. Ale až v pondelok. Takže už som vám povedala môj koniec. Môžem vám už iba povedať len moju poslednú vetu a to je díky, že ste si pozreli toto video. A dík, malé Chávez!